Predávate nehnuteľnosť? Tak toto je najdôležitejšie. Cena rozhoduje o všetkom. Nie lokalita, nie výmera. Cena. Tento týždeň sme rezervovali 3 nehnuteľnosti. A všetky mali jedno spoločné. Majitelia si dali povedať pri cene. A to je presne dôvod, prečo to predali rýchlo, bez stresu a za férovú hodnotu. Ak je cena nastavená zle, nehnuteľnosť ostane visieť v ponuke týždne až celé mesiace. Žiadne obhliadky, žiadne ponuky. A čím dlhšie tam visí, tým horšie. Kupujúci si začnú myslieť, že je tam problém a cena ide dole. Realita? Predávajúci nakoniec dostane menej peňazí, ako keby cenu správne nastavil na začiatku. Nie je to o tom dať lacno, ale dať správne a vedieť s cenou pracovať. Ak chcete predať rýchlo, bez zbytočného státia na portáloch a za maximálnu cenu, ozvite sa. Nastavím cenu tak, aby pracovala pre vás, nie proti vám.